Čaute, vítam vás pri novom videu a dneska si povieme niečo o tomto telefóne. Je to iPhone 15 Pro. Let's go! Keď som videl už v septembri, že čo z toho lezie, tak proste som neváhal a musel som si ho kúpiť, lebo je to úžasný nástroj na tvorenie, jednak na tvorenie Reels, ktoré sú dneska dosť populárne, a druhák na tvorenie celkovo obsahu. Že čo je rozdiel oproti vlastne napríklad 13 Pročke alebo 14 Pročke, ktorá už točila relatívne pekne a fakt tie zábery boli použiteľné. Tak ten hlavný rozdiel je vlastne v tom, že z tohto lezie Apple Log video, čo je vlastne flat profile, ktorý vám dáva o mnoho viac možností, ako s tým videom naložiť v postprodukcii, čo sa týka farebných korekcií a podobne. Jednoducho, tá základná iPhoneová aplikácia robila tie videá strašne prekontrastované, že vy ste niečo natočili a v podstate v postprodukcii už bolo oveľa ťažšie s tým niečo urobiť, ako je to napríklad teraz, kedy si to natočíte v tom farebnom profile. V postprodukcii sa už rozhodnete, ako to chcete mať nafarbené podľa seba. Dosiahnete to tým, že si stiahnete Blackmagic aplikáciu, ktorá má rôzne nastavenia a podobá sa už teda dosť na nastavenia profesionálnej kamery. A dlho som rozmýšľal, na čo si nastavím toto tlačítko. Je to tlačítko vlastne, ktoré nahradilo ten stíšovací posuvník, ktorý sme poznali už odjakživa na iPhonech, a tentokrát si to tlačítko môžete fakt že prispôsobiť. Ja som si tam dal práve tú Blackmagic aplikáciu, ktorú jednoducho stlačím a môžem točiť. Oproti natívnej aplikácii si tu však môžeme zvoliť aj shutter speed. Ďalej tu vieme nastaviť ISO, white balance podľa toho, ako potrebujeme. Ďalej si tu vieme nastaviť napríklad typ stabilizácie. Môžeme teda stabilizáciu buď úplne vypnúť, alebo tu je potom štandard, cinematic a extreme. Mne osobne vyhovuje najviac tá štandard, pretože mi príde taká najviac prirodzená. Ak teda chceme využiť Apple Log, v nastaveniach pod kodekom zvolíme H265. Prípadne ak chcete ísť do RAWka, môžete zvoliť aj ProRes 422. V tomto prípade však bude iPhone vyžadovať externý disk. A v nastavení Color Space si zvolíme teda Apple Log. Taktiež je tu možnosť nahratia a nastavenia lútky, ktorá vám popri nahrávaní zobrazuje nafarbený obraz. Jednou z takých zaujímavých vecí, ktorú v bežnej aplikácii nespravíte, je teda nastavenie ostrenia. Predpokladám, že sa v budúcnosti bude dať dokúpiť aj nejaké ostrenie, nejaký follow focus. Ďalej, ako som spomínal, je tu napríklad aj false color. Ďalej si tu vieme nastaviť rôzne pomery strán, samozrejme focus picking, taktiež sú tu aj zebry, ktoré vám pomôžu k tomu, aby ste neprepálili obraz. Ďalšou výhodou iPhone 15 Pro oproti jeho predchodcom, čiže 14 Pro a 13 Pro, je teda USB-C konektor. Tento USB-C konektor umožňuje teda presúvať videá o mnoho väčšou rýchlosťou a určite mi dáte za pravdu, tí, ktorí ste sa snažili niekedy niečo skopírovať z iPhoneu pomocou Lightning káblu, tak to bolo ako za trest. To tam totálne rozhádzalo všetky videá, všetky fotky, začalo mi to dávať do 5 zložiek, musel som hľadať pomaly, že odkiaľ to idem kopírovať. Na tomto telefóne je to poriešené, že fakt brutálne. Kúpil som si teda akože najväčšieho rivala, hej, je to paradox, ale je to fakt dobré SSDčko, má to 1 tera a jedné, čo potrebujem spraviť, je takto si ho tam šupnúť cez MagSafe, takto som si objednal krúžok z AliExpressu, stál asi euro. Tým pádom, že to má MagSafe, takto si to tam hodím, pripojím a v momente nielen, že môžem presúvať súbory extrémnou rýchlosťou, ale dokážem priamo na tento hard disk nahrávať video, či už RAWko cez internú aplikáciu alebo cez Blackmagic aplikáciu, taktiež RAWko alebo len ten farebný profil. Totiž v tej Blackmagic aplikácii dokážem nahrávať aj vo formáte H265 a takisto vo flat profile, a to RAWko si myslím, že v nejakých 90% prípadoch v podstate zbytočné, lebo tam tuším 1 minúta videa zaberá nejakých 5 giga. Zatiaľ čo pri tej Blackmagic aplikácii to je možno giga. Neviem, niekde sem to napíšem potom, lebo nie som si teraz úplne istý. Jednou z ďalších výhod je pri iPhone 15 Pro nepotrebujete gimbal z toho dôvodu, že je tu tzv. Akčný režim, ktorý brutálne vystabilizuje video, ale že fakt brutálne. Stačí si to vlastne tu nahore prepnúť, zapnite si tento režim, teda prehodí vás do 0,5, ale dá sa to využiť aj na jednotke alebo trojke. Tak to nejako vyzerá, keď natáčate to video.
A nejak takto to vyzerá potom v tom výsledku. Jediné, čo vlastne potrebujete dodržať, je to, aby ste ten objekt, ktorý snímate, ako tak udržali v strede obrazovky. Na to vám pomôže práve tá mriežka, ktorú ja využívam v kuse, mám ju stále zapnutú. Na záver vám teda ponúkame porovnanie tohto iPhoneu s mojou aktuálnou kamerou, čo je Sony FX30. Nebudem používať ND filter, rovnaká rýchlosť uzavierky, rovnaké ISO, a teda rovnaká clona, keďže na iPhone sa ani clona meniť nedá. iPhone majú totižto clonu fixnutú. Ak by vás teda čokoľvek zaujímalo, kľudne mi napíšte na Instagrame alebo na YouTube priamo tu do komentárov. Budem teda rád, keď dáte odber, veľmi ma to poteší, takže sleduj ma a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Čau!